Dobré ráno. My veríme v tomto spoločenstve, že Boh nie je ticho, ale hovorí. A je veľa rôznych spôsobov, akými hovorí. Ale jeden z takých jednoznačných spôsobov, ako Boh prehovoril a stále hovorí, je jeho slovo. Božie slovo, Biblia, je akoby list od Boha. Je to slovo Boha, slovo Božie ktoré je pravdivé a ktoré má svoju účinnosť. Prináša svoje ovocie. Bez ohľadu na to, kedy ho čítate, či ste ho čítali pred 2000 rokmi, alebo ste ho čítali pred 100 rokmi, alebo čítate ho dnes, je živé, je relevantné a hovorí ku nám. Preto súčasťou bohoslúžieb je čítanie slova Božieho a je kázanie slova Božieho. A pán Boh sám hovorí, že on je ten, ktorý stojí za svojim slovom. Takže aj dnes ráno ideme teraz do slova Božieho. Sme na začiatku mesiaca a otvárame novú, takú možno štvortýžňovú sériu, ktorú sme nazvali Exodus vtedy, a teraz. Vy, ktorí poznáte Bibliu, tak viete, že Biblia zaznamenáva príbeh toho biblického exodusu, biblického videnia Božieho ľudu. Boží plán záchrany, ktorý Boh urobil voči svojmu ľudu. A tento príbeh je tak veľký a nie je len historickým príbehom, ale je príbehom, ktorý je prorockým príbehom a má mal a má naplnenie v našich dňoch. A isto ako si spomínate na to, ako Boh vyviedol Boží ľud z obdobia, kde boli sluhami z obdobia, kde neboli v slobode, mnohé tie momenty prorocky hovorili o budúcich veciach. Tak napríklad si asi spomínate, ako, ako jedli toho baránka a začali sláviť sviatok Paschu, ktorú Pán Ježiš Kristus, keď prišiel ako Syn Boží, slávil ten istý sviatok a zrazu prepojil tento sviatok Paschy, oslavy Božieho vytrhnutia, oslavy Božieho vyslobodenia a premenil ho na niečo veľmi aktuálne v našom strede, čo nazývame večerou pánovou, čo nazývame časom, keď si pripomíname, čo urobil pán Ježiš Kristus. Hovorím jeden z príkladov len preto, aby som zdôraznil, že to, čo sa dialo podľa Exodusu, je predobrazné. Hovorí, hovorí prorocky o tom, čo Pán Ježiš Kristus urobil, ale hovorí aj do našich životov, do našeho kresťanského chodenia s Bohom. Jeden zo spôsobov, ako nazývali kresťanov, skôr ako ich nazvali kresťanmi, viete, že v Antiochii nazvali kresťanov kresťanmi, predtým ten pojem nebol, Pán Ježiš nezačal to, čo by on nazval kresťanstvom. Ľudia len pozorovali kresťanov a povedali, No toto sú takí ľudia, ako bol Kristus. A vlastne kresťania sú následovníci Pána Ježiša Krista alebo Kristovci. A jeden z ďalších pojmov, ktorý používali na popísanie kresťana vtedy, keď ešte nevedeli nazvať kresťana, bolo ľudia cesty. Pretože videli na tých, ktorí nasledovali Ježiša Krista, ktorí ho spoznali, ktorí ho stretli, že sú to ľudia, ktorí sa menili. Teda oni vedeli, že to bol ten môj zlý, hnusný sused. Oni vedeli, že to bol ten človek, ktorý predtým klamal. Oni vedeli, že to bol človek, ktorý predtým robil také a onaké veci. Ale videli, že títo ľudia sa menia. Na tom sa veľa nezmenilo dodnes. My sme takí normálni, obyčajní ľudia ktorí stretli pána Ježiša Krista. Pán Ježiš Kristus nám odpúšťa náš hriech a povoláva nás na cestu premeny. A preto veríme tomu, že to, aký sme boli včera, už nie je, nemalo by byť a nie je to, kým sme dnes. Sme ľuďmi cesty. A pán Boh v histórii teda pozval e, svoj národ, aby ho vyslobodil. Pozval ho, aby, aby vyšiel. A preto e, tento mesiac sa chceme vrátiť k niečomu, čo e, sme tak vnímali aj pre celý tento rok, keď veríme, že Boh nás volá, vykročme. Sme ľudia cesty a sme pozývaní v našom živote, aby sme neostali sedieť, ale aby sme vykročili, vstúpili do Božej slobody, vstúpili do vecí, ktoré Pán Boh má pre nás. E, Mojžiš, keď prichádzal pred faraóna, tak e, Boh mu povedal, aby povedal faraónovi e, odkaz v ktorom ho žiada, aby pustil Boží ľud, aby vyšiel, aby, aby vykročil, aby oslavoval Boha. A teda preto počas septembra, toľko môj úvod k celému septembru, preto, preto počas septembra sa pozrieme na štyri momenty exodusu, biblického exodusu. A budeme sa snažiť porozumieť, čo z toho príbehu, ktorý sa vtedy odohral môžeme aj my aplikovať do nášho života teraz. Exodus vtedy a teraz. Nebudú to štyri chronologické momenty, budú to štyri jedinečné momenty v tomto biblickom príbehu Exodusu. Dnes ráno začneme tam niekde, kde to celé začínalo. A položíme otázku, ktorú pán Boh položil hlavnému hrdinovi biblického exodusu Mojžišovi, keď stál pred ním Stál so svojou palicou a Boh sa ho pýta, čo máš v ruke. Téma tohoto dnešného kázania, ten dnešný pohľad, ktorý urobíme na Biblický exodus, sa týka naozaj tej palice, ktorú Mojžiš mal v ruke. Mojžiš nedržal palicu v ruke preto, lebo bol už starý. I keď pravda je taká, že Mojžiš už bol starý. Mal 80 rokov. Mojžiš držal palicu v ruke preto, lebo palica v tom čase bola veľmi dôležitá a signifikantná. Preto keď známy archeológ Graham Phillips našiel v Jordánsku niečo, o čom sa on domnieval, že je Mojžišova palica a neskôr to umiestnil v Birminghame v múzeu, tak hovorí slova, mimochodom sa s ním nestotožňujeme, že je to tá Mojžišova palica, ale hovorí, našiel som najväčší artefakt histórie. A tým však vyjadroval realitu toho, že palica bola nesmierne dôležitá pre ľudí Exodusu, pre celé to obdobie, ale tak, ako o tom čítame v Biblii, v celej starej zmluve. Palica nebol zďaleka len nástroj, o ktorý ste sa opierali. Keď pastier, napríklad, kým Mojžiš tých druhých 40 rokov svojho života bol, dostal palicu, tak to bola palica, ktorú mal na celý život. Nebola to aká palica, bolo to veľmi vzácne opracované drevo, ktoré, do ktorého bol pridaný kreozotový olej, aby, aby spevnil túto palicu, pretože táto palica bola na celý život. Dnes, keď vám e, zdravotná poisťovňa preplatí paličku, tak má to nejaký limit, nakoľko to máte, je z pevného materiálu, e, vydrží. Táto palica, ktorú vtedy nosili ľudia, bola na celý život. A teda ešte raz, nebola len palicou, o ktorú ste sa opierali, ale bola palicou, ktorá reprezentovala váš život mala za sebe, na sebe niekoľko takých zárezov a na týchto zárezoch boli vyobrazené alebo zaznamenané časové obdobia, keď ste zažili niečo veľmi jedinečné vo svojom živote. A preto vtedy tá palica kúsok slúžila ako váš mobilný telefon, v ktorom máte kalendár roky, roky dozadu a, a možno dopredu, reprezentovala váš život. Tie zárezy, ktoré boli na nej, hovorili o skúsenostiach, ktoré ste zažili, hovorili o tragédiách, ktorými ste prešli, hovorili o dobrých a hlavných veciach, hovorili o víťazstvách, ktoré ste zažili. A preto, ako ste kráčali so svojou palicou, kráčali ste so svojou históriou, kráčali ste s príbehom svojho celého života. A nebol to len Mojžiš, ktorý mal svoju palicu, bol to Áron, ktorého palica je v Biblii popisovaná, boli to ďalší mužovia Boží. Ako čítame e, záznamy o palici, vidíme, že e, v starej zmluve je spomenutá viac ako 250 krát a veľmi často vidíme, ako práve tá palica nielenže civilne reprezentuje život človeka, tak ako mu bola daná na celý život a zaznamenáva kľúčové udalosti života a toho, to, kto ten človek je a čo zažil, ale z toho duchovného pohľadu, ako sa pozeráme na palicu tých 250 krát v písme, tak zistujeme, že reprezentuje duchovnú moc. A práve preto akoby prvýkrát, mimochodom Mojžiš tú palicu používa približne 8 krát. My dnes ráno sa pozrieme na 4 momenty. Na 4 kľúčové momenty, urobíme to krátko, ale verím, že, že pán Boh bude môcť prehovoriť ku nám v súvislosti s tou istou otázkou, ktorú práve položil aj Mojžišovi, ako mal vo svojej ruke Palicu. Takže pozrime sa teda na ten prvý moment a kedykoľvek budeme počuť o tej palici, majme na mysli toto. Reprezentuje to celý život toho človeka, reprezentuje to to, čo mal, to, kto naozaj je a to aký je. A prvý moment v príbehu biblického exodu v súvislosti s palicou a Božou rečou do života Mojžiša, Božou rečou ku nám, je zaznamenaný v tej štvrtej kapitole Exodus 1. verše 1 až 5. Mojžiš na to odpovedal, čo ak mi neuveria a nevypočujú ma, ale povedia, hospodin sa ti nezjavil. Hospodin sa spýtal, čo to máš v ruke? A on odpovedal palicu. Hospodin mu povedal, hoď ju na zem. Keď ju hodil na zem, bol z nej had, takže Mojžiš pred ním utekal. Hospodin rozkázal Mojžišovi vystri ruku a chyť ho za chvost. A on vystrel ruku, chytil ho a v ruke sa mu zmenil na palicu. To preto, aby uverili, že sa ti zjavil hospodin, boh ich otcov, boh Abraháma, boh Izáka, boh Jakoba. Tento prvý moment, v ktorom Boh jedná s Mojžišom a pýta sa ho tú otázku, čo máš v ruke a Mojžiš odpovedá palicu, bol najprv veľmi zrozumiteľný Mojžišovi. Tá otázka, celé leto sme hovorili o otázkach pána Ježiša Krista, tá otázka naozaj nebola o tom, že Boh nevidí dobre, že čo má v ruke. Ako sa Boh spýtal túto otázku Mojžiša, čo má v ruke, tak sa ho jednoznačne Pre Mojžiša to bolo zrozumiteľné, že sa ho pýta, o čom je tvoj život, kto si? Čo máš? Čo si zažil? Čo je tvoj životný príbeh? Túto otázku sa ho pýta vtedy, keď Mojžiš počul to pozvanie Božie, aby vo veku 80 rokov nezavesil svoj život na klinec, ale urobil ešte niečo tak dôležité a rozhodujúce a stal sa Božím nástrojom. Jeho palica už bola plná čiarok. Ale Boh ho volá a hovorí mu, poď. Poď a vyveď môj ľud do slobody. Poď a vykročte do slobody, aby... Mimochodom, Božia sloboda sa s tým vždy spája, aby môj ľud, tak hovorí Boh Mojžišovi, vyšiel a uctieval Boha. A teda Mojžiš tu stojí pred Bohom, drží tú svoju palicu, drží ten životný príbeh a tá palica reprezentuje už tak veľa. Reprezentuje 80 rokov kvalitného života, reprezentuje dosť na to, aby už skončil. Ašak Boh ho pozýva ďalej. A Mojžiš je v dileme. Mojžiš sa najprv vyhovára, ak poznáte ten príbeh. Mojžiš sa bráni, Mojžišovi sa do toho veľmi nechce. A jedna z tých námietok, ktorú dáva Bohu, je, že čo keď mi nikto neuverí? Čo keď uh, nebudú veriť, že ty si ma Bože poslal? Ja na to nemám chuť inak povedané. Bože, prosím ťa, nie. A Boh sa ho pýta, do tohoto e, momentu a v tejto situácii. Čo je to, čo máš vo svojej ruke? A teraz veľmi často my sami, uprostred nášho príbehu, neviem koľko rokov máš ty, tuším koľko mám ja, ale Boh sa nás pýta na tej ceste do toho nášho príbehu, čo máš v ruke. A my hovoríme, bože, dosť už, už som to všetko zažil, už mám zabehnutý svoj, svoj život, mám za sebou svoje frustrácie, mám za sebou svoje víťazstva. Stačilo. Neposielaj ma už ďalej, neposielaj ma už preč. Čo keď mi nebudú veriť? Môžeš tu bojuje s vážnou otázkou identity, s ktorou bojujeme my všetci. Môžeš vie, že to, čo má v ruke, reprezentuje to, kto je. To, čo má. A preto kladie tú otázku, Bože, keď vidíš ten môj príbeh, čo keď mi neuveria? A veľmi podobnú odpoveď máme aj my často voči Bohu a hovoríme, Bože, dosť, veď ty poznáš môj príbeh. Ani títo ľudia okolo nevedia, čo všetko obsahuje. Stačí, stačí to, čo mám. Avšak Boh pozýva Mojžiša, aby urobil niečo, čo už nebolo tak bežné, ako nosiť tú palicu, aby ho pohol z toho kontextu komfortu a povolal k niečomu väčšiemu. A v tomto učí všetkých nás, že Boh pri tej otázke, čo máš v ruke, začína s každým z nás tam, kde sme a s tým, čo máme. Každý z nás, keď sa pozrieme na náš životný príbeh, na tú našu palicu, na tie zárezy, na, na tej našej palici, ktoré reprezentuje to všetko, čím sme prešli, máme dôvod ostať tam, kde sme a nech, neísť ďalej. Ostať pri tej skúsenosti, ktorú sme doteraz mali. Ostať v tom očakávaní, ktoré doteraz bolo naplnené. Avšak Boh vyzýva Mojžiša a hovorí, zahoď tú palicu. A to je veľmi nezvyčajné, veľmi nezrozumiteľné. Nemá to pred sebou žiadny vzor, ktorý by napovedal Mojžišovi, čo sa stane, ale, ale nakoniec v poslušnosti robí tento symbolický akt a hádže svoju palicu. Nevie o tom veľa, ale rozumie tomu, že hodením tej palice dáva ten svoj životný príbeh. Dáva to všetko, čo zažil doteraz. A je veľmi prekvapený po tom, čo sa stane, čo sa stane v, tej, v tom Božom konaní. Tá palica sa premení na hada, je niekoľko pohľadov, ako sa môžeme pozrieť na túto premenu. Každopádne to dôležité zostáva to, že Môžiš hádzať to všetko, čo jeho život bol dovtedy. A pán Boh ho hneď za tým pozýva. Zdvihni toho hada, na, ktorú sa, na ktorého sa premenila táto palica. A zdvihni ho za chvost, čo je veľmi nelogické, pretože ak hada chcete zdvíhať, prosím vás, nikdy to nerobte za chvost. A on robí tento paradoxný akt, ktorý akoby prepisuje jeho logiku. A ako to urobí tak zdvíha palicu, ktorá svojím spôsobom je tou istou palicou a svojím spôsobom je absolútne novou palicou. To, k čomu nás Boh volá, je, aby sme položili tú našu palicu, ten náš príbeh a zdvihli novú palicu, ktorá je tou istou palicou. A sme tým istým človekom a predsa sme pozvaní k tomu, aby sme vošli do e, toho, k čomu nás Boh volá. Aby sme vošli e, do e, vášne toho, že svojim životom chceme oslaviť Boha, lebo to bol motív, s ktorým Mojžiš pristupoval pred faraóna. A tá prvá dôležitá vec, ktorú si môžeme všimnúť, ktorú sa môžeme naučiť. Boh začína tam, kde sme a s tým, čo máme. Boh použil tú jeho palicu s tými zárezmi všetkého toho, čo znamenala, aby ho zdvihol, aby, aby ho povolal do niečoho nového a potom, ako ju môžeš háť, že teda symbolicky dáva k dispozícii všetko to, čo jeho život doteraz bol, zdvíha tú istú a predsa novú palicu, a táto palica už ďalej nie je len palicou a len Mojžišovou palicou, ale je aj Božou palicou. A v do 4.17 hovorí Možišovi, do ruky si vezmi túto palicu, potom ako ju zdvihol, tú zdvihnutú palicu, a touto palicou budeš robiť divy Božie, alebo znamenia Božie. Boh volá veľmi jednoducho teba aj mňa, aby sme dali palicu, ktorá reprezentuje náš život so všetkými zárezmi by sme ju dali k dispozícii a zdvihli novú palicu dotknutú Božou prítomnosťou, Božou premenou a Božím volaním, aby naša palica sa premenila nad Božiu palicu. Ten príbeh ide ďalej, ide dramaticky ďalej. Ďalej ešte sedemkrát sa Mojžiš dotýka palice, ale my si dnes všimneme ešte tri veľmi jedinečné momenty, lebo verím tomu, že nám tak veľa vypovedajú o tom, keď Boh nás volá, aby sme vyšli, aby sme vošli do nového obdobia, aby sme vošli do obdobia v osobnom živote, kde zažijeme novú úroveň Božej prítomnosti a uctievania Boha. Prejdeme pár kapitol ďalej, Exodu 14, kapitola verše 13 a 14 hovorí, hovoria 13 a 16 hovoria prečítam poviem krátko kontext Môžeš povedal ľudu nebojte sa vydržte a uvidíte, že dnes vás hospodin zachráni. Egyptianov, ktorých dnes vidíte, už nikdy neuvidíte, hospodin bude bojovať za vás, vy sa len upokojte. Hospodin povedal Mojžišovi, prečo voláš ku mne o pomoc? Rozkáž Izraelitom, aby sa pohli. Ty zdvihni svoju palicu, vystri ruku nad more a rozdiel ho, aby Izraeliti mohli prejsť stredom, jeho stredom po suchu. Prešlo celé to obdobie, ako Mojžiš s chodia pred Faraona a, a dejú sa všetky tie divy až nakoniec. Uh, Boží ľud je prepustený, aby išiel. A Boží ľud ide a je veľmi zaujímavé, aká je uh, tá jeho cesta. Uh, v 13. kapitole 17. verš nám, nám to vykresluje, uh, kde pán Boh vedie svoj ľud veľmi špecificky. A píše sa tam, keď Faraón prepustil ľud, Boho neviedol cestou, ktorá vedie územím Filištíncov, hoci bola kratšia. Boh totiž povedal, keby ľud videl vojnu, mohol by svoj odchod oľutovať a vrátiť sa do Egypta. Doktor James Hofmeier na univerzite v Lobiku. Na tento verš, ktorý som práve čítal, má prednášku asi hodinu a pol. A ak vás zaujíma archeológia, ak vás zaujímajú uh, moderné poznania, ktoré máme archeologicky a ktoré potvrdzujú Božie slovo, tak, tak dali jednu famózne vysvetlenie na základe archeologických výskumov, ktoré oni robili, prečo tento verš je takto napísaný a čo sa vlastne stalo. Z Egypta a do Egypta viedli dve cesty. Jedna bola tá, ktorú tu popisuje ten 17. verš, ktorými Boh neviedol svoj ľud. Bola, teda viedla, tak ako je napísané územím filištíncov, viedla po severe, viedla blízko stredozemného mora a bola kratšia. Pán Bok však hovorí, že ich viedol tou druhou cestou, ktorá bola južnejšie. A to z toho dôvodu, aby, aby tak ako... Tam píše to slovo, aby ľud odchod neolutoval a nevrátil sa do Egypta. To, čo sa dialo tam na severe, to bola vstupná brána do Egypta. A tie archeologické nálezy dnes kúsok po kúsku nám pomáhajú identifikovať presne to miesto a presne ako táto vstupná brána vyzerala. Bola to vojenská pevnosť. Bol to vstup, cez ktorý keď ste prechádzali, tak tam bola obrovská armáda v niekoľkých pevnostiach a pomedzi vodu bola akoby pomyslený most, ktorý nebol mostom, tak ako my ho dnes poznáme, ale priechod, ktorým sa dalo prejsť, ale to, ako ste mohli prejsť, bolo cez túto veľkú armádu. Boh ich však neviedol touto kratšou cestou, pretože vedel, že na tejto kratšej e, ceste e, bola veľká armáda. Bolo niečo, čo by ich mohlo odradiť. Aj my v živote, bez toho, aby som to rozoberal, a vy, ktorí chcete, dám vám link, kľudne si to popočúvajte, Boh nás v živote často e, vedie cestou, ktorá nie je najkratšia. Pretože má nejaký zámer, dobrý zámer. Každopádne tento boží zámer, a to sme späť k tomu textu, ktorý sme si čítali, viedol boží ľud cez cestu, ktorá narazila na more. A to v období urgentnom a v období vážnom, pretože faraón si všetko rozmyslel a zrazu ľud boží stojí pred dilemou, že verí, že robí tú správnu vec, verí, že ide naplniť to životné poslanie, že, že smerujú k slobode, že smerujú k niečomu, čo je síce veľmi odvážne, ale stojí to za to a zrazu sa najdú v tom tlaku, ktorý isto už len z besiedky nedelnej školy veľmi dobre poznáte, kde na jednej strane ich tlačí armáda, a na druhej strane je pred nimi more a oni sú v zúfalej dileme a možno si hovoria, nevybrali sme sa dobrou cestou, prečo sme sli juh juhom, počuli sme dobre Boha, možno sme mali ísť tým severom, možno sme nemali ísť vôbec, zahynieme tu zle je s nami. Chcem týmto všetkým len povedať a verím, že písmo nám hovorí, že prídu v živote situácie, keď potrebujeme záchranu. Keď sa vydáme a ideme za Bohom s najlepším nasadením, robíme to, čo veríme, že je správne a my zrazu zistujeme, že Bože, ak nie ty, tak to. Každý človek, ktorý nepozná Boha, potrebuje zažiť skúsenosť z toho, že Boh miluje človeka. Avšak hriech rozdeluje človeka od Boha, ale je tu cesta, ktorou je Pán Ježiš Kristus. A ako spoznáme túto cestu a chodíme s Bohom, tak tiež sa do, dostávame do momentov, keď jednoducho potrebujeme Božiu záchranu. A verím tomu, že ako, ako Boh sa pozera na Mojžiša, ktorý má tú svoju palicu, tú Božiu palicu, ktorú už raz dal Bohu a, a vzali ju naspäť ako Božiu palicu. Zrazu mu hovorí, je čas, aby si spoznal Boha novým spôsobom. Boh je ten, ktorý zachraňuje s tým, čo máš v ruke. Boh sa nezmenil. Boh teba a mňa nenechal. Boh je ten, ktorý zachraňuje aj dnes. A nepotrebuje k tomu nič viac, ako to, čo už máš. Ako to, čo máš vo svojej ruke. A preto hovorí s Mojžišom ten text, ktorý sme si čítali a hovorí, Mojžiš, Zdvihni palicu. Zdvihni tú palicu, ktorá je teraz Božím nástrojom. Teda inak povedané, daj k dispozícii svoj život. A Boh sa nezmenil. Boh zachraňuje aj dnes. Verím, že tá aplikácia je tak veľmi praktická pre naše životy, ako kráčame tú cestu viery. Ako ideme ten, e, e, tú, tú svoju cestu nasledovania Boha. Boh sa nezmenil. A Bohu s tým, čo má v tvojom a mojom živote. To, čo má v tvojom a mojom živote, stačí na to, aby zachránil teba a mňa. Ako sa to pokúsime trošku zrýchliť, ten tretí a predposledný moment, kedy si môžeme čítať veľmi jedinečne, ako Boh používa palicu v živote Mojžiša a nezabudnime, čo reprezentuje tá palica v živote každého z nás, je zaznamenané v Exodu 17. kapitole verše 3 až 7. Ľud, ktorý trpel s medom, reptal proti Mojžišovi a hovoril, prečo si nás vyviedol z Egypta? Preto, aby si nás i našich synov i stáda umoril s medom? Mojžiš volal k hospodinovi o pomoc. Čo mám robiť s týmto ľuďom? Veď ma ukameňujú. Hospodin povedal Mojžišovi, výjdi pred ľud, vezmi so sebou niektorých starších z Izraela, do ruky si vezmi palicu, ktorou si udrel Níl a choď. Tam budem stať pred tebou na skale na Horebe. Keď udrieš skalu, vyjde z nej voda a ľud sa napije. Božíš to urobil pred očami starších Izraela. A nazval to miesto Masa a Meriba, lebo Izraeliti sa tam vadili a pokúšali hospodina, keď pochybovačne hovorili, je medzi nami hospodin alebo nie. Všimnite si ten paradox. Chvíľu tým bolo veľa vody. Čo spravíme? Za nami armáda, pred nami voda. A Boh zachraňuje svojou palicou, tým, čo máš v ruke. Chvíľu potom je už vody primálo. Tak kúsok mi to pripomína náš život a niekedy moju vlastnú nevďačnosť. V jednom momente je niečoho priveľa a zrazuje toho strašne málo. A moje vnútro postáva a má chuť reptať. Moje vnútro postáva a má chuť pochybovať. A pochybova, pochybnosť Nepochybovanie, ale pochybnosť má miesto na našej ceste viery. My zrejme ešte do konca tohoto roka budeme mať jednu sériu o pochybnosti a bude jej predchádzať to, že spolu vytvoríme alebo spravíme si, spravíme si taký prieskum, čo sú najväčšie pochybnosti, ktoré v živote máme. Pochybnosť mať je legitímne. Zostať v stave pochybovania bez toho, aby sme zažili Boha. Je niečo, kde nás pán Boh nechce mať. Každopádne, ľudia sú tu v pochybovaní. Predtým ich Boh zachránil palicou, ktorú, ktorú mal Mojžiš v ruke, a teda palicou, ktorá reprezentovala ten ich životný príbeh. A tu stoja a nemajú dosť vody, a preto reptajú a, a pochybujú. A pán Boh znovu, akoby veľmi podobným spôsobom, hovorí Mojžišovi svoju inštrukciu, čo má urobiť. Všimnite si, že Boh síce často robí podobným spôsobom, ale nerobí mechanicky. Boh nie je automat. Na Boha nefungujú formulky, ktoré sa niekde naučíš a zopakuješ. Boh je zvrchovaný, je veľký, je dobrý, dá sa nám spoznávať a hovorí ku nám. A tak znovu prehovoril k Mojžišovi a povedal mu presne, čo má urobiť. Hovorí, zdvihni tú palicu. Presne tú palicu, ktorou si rozdelil Nil a teraz udri touto istou palicou po skale. A zázrak nenechal na seba dlho čakať, skala sa otvorila a zo skaly začala vytekať voda, božie zabezpečenie. Veľmi marginálna poznámka, pri tej istej skale Mojžiš ešte raz bol. A vtedy to už bolo iné, lebo si myslel, že používanie tej palice. Je niečo, čo môže urobiť, ako chce on sám zo seba. Nejdem do toho, vrátime sa zrejme k tomu, ale je to veľmi jedinečný príbeh. To, čo je však zaujímavé, je, že nazval toto miesto, potom ako zažili tento, tento zázrak, masa a meriba. Tento tretí moment použitia palice nám hovorí, nás uistuje a nás pozbudzuje v tom, že Boh naplňuje našu potrebu a stačí mu to, čo máš v ruke. Neviem, či sa nachádzate, či to poznáte, byť v životnej situácii, kde to cítite, cítime tak, že to sa nedá. Z toho, čo mám, z toho, čo viem, z toho, čo som zažil, sa to nedá. Avšak tento moment použitia toho, čo Mojžiš má v ruke, nám hovorí o Božej pravde, ktorá sa nezmenila. Že Boh naplní. Že nám hovorí každú našu potrebu podľa bohatstva svojej slávy. Boh naplní našu potrebu s tým, čo máme. Boh je veľký Boh. Všimnite si, ako došiel, alebo v tom kontexte Pane Ježiš Kristus, kde je množstvo tých, je veľký zástup hladných, a nachádza malého chlapčeka, ktorý má dve ryby a päť chlebíkov ako keď už mohol rozmnožiť 5 rýba alebo 5 chlebíkov a 2 ryby, nemohol to urobiť z ničoho. Boh tak rád používa to, čo máme v ruke. Bo chce použiť to, čo máme v ruke. A naplňuje našu potrebu s tým, čo máme v ruke. Meriba, masa a meriba. Meriba znamená miesto, kde bojujeme s tou svojou pochybnosťou. Miesto, kde to nie je len také ľahké, ne, nepreskočíme to len tak, ale miesto svedectva toho, že Boh sa nezmenil. Masa a meriba. Nás dostáva k poslednému príbehu, ktorý si budeme čítať o tom, ako, ako pán Boh použil to, čo mal Mojžiš v ruke. Teda jeho palicu, teda jeho životný príbeh a jeho ochotu dať sa k dispozícii. Exodus 17, 9-13. Ee, scéna je o kus ďalej, ee, posunuli sa, teda prešli cez more posuchu, suchu, e, zo sucha e, a suchej skaly sa napili a potom čelia nepriateľovi, čelia nepriateľskej armády. Potom prišiel Amalek a v revdyme zautočil na Izraelitov. Mojžiš rozkázal Jozovi, vyber mužov a bojuj proti Amalekovi. Ja sa zajtra postavím na vrchol pahorku s Božou palicou v ruke. Jozua urobil, ako mu prikázal Mojžiš a bojoval za Malekom. Mojžiš, Áron a Chúr vystúpili na vrchol Pahorku. Kým mal Mojžiš zdvihnuté ruky, vyťazil Izrael, len čo ruky spustil, vyťazil Amalek. Keď Mojžišovi ruky ochabli, vzali kameň, podložili ho a on si sadol naň. Áron a Chúr mu podopierali ruky, jeden z jednej a druhý z druhej strany. Tak zostali jeho ruky zdvihnuté až do západu slnka. Jozua porazil Amaleka a jeho ľud mečom. Tento posledný príbeh nám hovorí o tom, že keď dáme k Bohu dispozícii to, čo máme, ten náš životný príbeh, Boh je ten, ktorý dá víťazstvo s tým, čo máme. S tým, kde sme. V tom, kde sa nachádzame. Boh vtedy zázračným spôsobom zachránil Boží ľud a dal im Výťazstvo. Pretože niekde predtým Mojžiš dal k dispozícii Bohu to, čo mal v ruke. Ten svoj životný príbeh. Čo máš v ruke? Poprosím chvalospevý tým, aby sa pridal ku mňa. Môžeme my všetci povstať a dovoliť aj teraz Duchu Božiemu, aby, aby hovoril ku nám. Tak ako to bolo autentické a skutočné a Boh prehovoril k Mojžišovi a spýtal sa ho, čo máš v ruke, tak verím tomu, že jeho otázka v kontekste toho, ako sa celý tento príbeh prorocky naplnil v novej zmluve jeho synovi, pánovi Ježišovi Kristovi, v tomto kontexte a v tejto pravde, ako by znovu zaznieva táto otázka. Boh sa teba a mňa pýta, čo máš v ruke. V tom takom normálnom civilnom živote hovoríme, nemám nič v ruke. Nemám v ruke nič na neho. Máme holé ruce, je ten známy výrok, ktorý nehovoril o rukách samotných, ale hovoril o životnom príbehu. Boh sa aj dnes z teba a mňa pýta, čo máš v ruke? Čo je ten tvoj a môj životný príbeh? Ktoré sú tie zárezy na tej palici? A ako stojíme pred Bohom veľmi často, čelíme podobným otázkam alebo výzvam, ako šiel práve Mojžiš. A tá prvá bola otázka neadekvátnosti. Otázka toho, ako mi uveria, toto už nie je na mňa. Bože, pri tomto mojom príbehu toto nie je na mňa. To je otázka adekvátnosti alebo identity. Avšak Boh hovorí Mojžišovi, ukazuje Mojžišovi, ako on hádže túto palicu, že Boh ťa použije takého, aký si a tam, kde si. Nedaj sa dnes oklamať. Nedaj sa dnes oklamať. Daj sa k Bohu k dispozícii. Lebo ako sa mu dáme k dispozícii, tak budeme môcť vidieť podobne, ako Mojžiša celý národ videl. Že vtedy, keď to bolo nutné Boh prišiel a zachránil. Boh ťa nenechá. Boh ťa zachráni. Boh ťa vytrhne. Vtedy, keď bolo nutné a boli smední, čo je jedna z najväčších ľudských potrieb, tak ich Boh nasítil a naplnil ich potrebu. A vtedy, keď prichádzal nepriateľ a chceli ich zničiť, tak Boh im dal víťazstvo. Mojžiš, dal to, čo mal v ruke. Dal svoju palicu. Na začiatku tohoto mesiaca a svojím spôsobom tejto série verím tomu, že Boh sa nás pýta, čo máš v ruke. Čo máš v ruke? Čo, čo je to, čo ti ide teraz? Myslov, ako sa pozeráš na svoj život. Verím, že sú to víťazstva, verím, že sú to dobré skúsenosti, verím, že sú to krásne veci, ktoré si zažil, ale zároveň si myslím, trošku sa bojím, že sú to zlyhania, ktoré, ktorými sme prešli, sú to hriechy, ktoré sme urobili, sú to sklamania, ktoré sme zažili. A tak stojíme pred Bohom s tou životnou palicou a, a tak presne nevieme, čo s ňou. Verím, že Boh nás volá hoď, daj mi, daj mi tú palicu k dispozícii. A potom si ju vezmi a z tvojej a mojej palice a z tvojho a môjho životného príbehu môže byť Božia palica, Boží príbeh, Božie vyslobodenie pre teba a pre iných. Lebo ako používame tú Božiu palicu, Boh zachraňuje, Boh nám dáva víťazstvo, Boh naplňuje naše potreby. Oče, môj drahý, ďakujem ti, že si Boh, ktorý stále hovorí. Tak, ako si prišiel za Mojžišom, tam prichádzaš za každým z nás, za každým na, toto, na tomto mieste a, a verím tomu, že z tvojho srdca znie tá otázka. Ako nás chceš pozvať ďalej, ako nás chceš vyviezť, ako nás chceš povolať, aby sme išli ďalej, verím, že od teba znie otázka, čo ruke. A ja ťa prosím, Duchu Boží, aby Ty si vypôsoboval teraz naše, našu ochotu, naše odhodlanie ti to odovzdať. To odovzdanie, viem, že niekedy je vyznanie hriechu, viem, že niekedy je zloženie veciam, ktorým nerozumieme, inokedy je to odovzdanie do tvojej náruče sklamania, ktoré sme zažili, obavy, ktorými trpneme. Pane, je tak veľa toho, čo, čo ti potrebujeme odovzdať a ja tak ťa prosím o to, aby sme aj teraz ti to vedeli odovzdať. Lebo sú len dve možnosti, nechať si svoju palicu a ísť tým svojim príbehom sami ďalej. Alebo pustiť tú svoju palicu, dať ju do tvojej ruky a zvihnúť tvoju Božiu palicu. A ja ťa prosím, aby počas Dneška, počas týchto týždňov, ako o tom budeme hovoriť. Sme vedeli dvíhať tvoju palicu a naučiť sa, pane, a, a vojsť do toho, čo ty máš pre nás. Lebo tvoj zámer s každým na tomto mieste je, aby sme my vychádzali a ďalších pozývali výsť von na miesto, kde náš život uctieva Boha, kde náš život vyvyšuje Boha. A preto ťa prosím o nové pomazanie, o nové vedenie, o nové hovorenie tvoje do nášho života, o nové pozvania, o nové videnie a vykročenie, ktoré vypôsobuješ ty skrze svojho ducha. Pane, to, čo máme v ruke, ti dávame, aby si to mohol použiť na svoju slávu v našom živote a v našom širokom okolí. Pane, prosím, aby pečať toho, ako my dnes niečo skladáme, eh, priniesla veľa slobody a požehnania pre iných. V našom širokom okolí, v mene Tvojom, žehnám každému na tomto mieste. Pre Tvoje meno a pre to, kto si Ty. Amen.